Želáme vám krásny deň. Určite ste zubára ešte nevideli v takej pozícii, akej ho uvidíte teraz, pretože môj veľmi dobrý kamarát Šaňo, málo kto o ňom vie, že miluje variť, a preto sme vymysleli takéto krásne prepojenie medzi tým, že ako sa dozvedieť niečo o zubkoch, o tom, ako sa o ne starať, čomu sa možno vyhýbať, na čo si dávať pozor, a zároveň si budeme variť fantastické jedlá. Ja osobne si myslím, že muži, čo sa týka varenia, sú v tom takí trošku svižnejší ako my ženy, lebo my máme radi také tie dlhé variace recepty, a muži dokážu aj ten dlho variaci sa recept urobiť veľmi svižne, krátko a rýchlo. A myslím si, že práve v tomto budú tieto recepty tvoje, že budú také svižné, ľahké a rýchle, aby sme teda nestravili veľa času v kuchyni. Určite áno, pretože ja som v práci, mám funkciu výkonný riaditeľ, to znamená, čo si nariadím, to aj vykonám. To znamená, že ja som v tej práci naozaj veľa, a keď chcem niečo uvariť, tak chcem to mať urobené rýchlo, nechcem tým tráviť pol dňa a chcem, aby sa dalo jesť. No tak aby to bolo jedlé, chutné. Ja tú kuchyňu veľmi dobre poznám. My sa už poznáme koľko rokov. My sme sa stretli dávno. V relácii o 10 rokov mladší, možno si ju poznáte na Markíze. My sme tam tedy prerábali ľudí, a naozaj, že tá základná vec, ktorá boli tie zuby. Tí ľudia mali asi naozaj najväčší problém so zubami, že sa báli zubárov. Báli sa zubárov, zanedbali to. A stáva sa to u vás často, že ľudia prídu až v takomto katastrofálnom stave, lebo tam naozaj tí ľudia chodili vo veľmi, veľmi zlom stave, a pritom neboli starí tí ľudia, tam boli normálne 30-35 roční ľudia, ktorým bolo treba vytrhať vlastne celý vrch zubov napríklad. Chodia všelijakí, mladí, starí, s dobrými zubami, aj naozaj ako v dezolátnom stave. A ten dôvod, prečo ten dezolátny stav je čo? Je to ten strach, akože vo väčšine prípadov, alebo peniaze, alebo čo v tom je? Čo ti povedia tí ľudia? No, tí ľudia povedia niečo, ale vo veľkej väčšine prípadov je to nie celkom kladný vzťah so zubnou kevkou. Okej. Tým treba začať, no a potom ten strach. Ak si človek tie zuby dobre čistí, tak zubára nepotrebuje. Dobre, ale poďme teda si niečo vyskúšať uvariť, veď my sa budeme rozprávať ešte o týchto zubárskych témach popri varení, vyskúšame to nejak poprepájať, sama som zvedavá, že ako to dopadne. A vy, ak máte nejaké otázky zubárske, tak pokojne nám môžete písať dole do komentára, my to v tom ďalšom dieli nejak spracujeme a budeme sa tomu venovať. Môžeme sa tak dohodnúť? Určite. Dobre, tak čo dnes budeme robiť? No, dneska ťa nebudem opíjať rožkom, ale hráškovým krémom. Výborné. Potrebujeme ku tomu cibulu, olivový olej, hrášok, môže byť mrazený alebo čerstvý, vývar, a potom na dochutenie, čo koho napadne. Ja som inak pozerala na ten tvoj vývar. To chodíš niekam kupovať? To chodím kupovať do mrazničky ku mne. Hej. Ja vždycky uvarím za veľký hrniec tej polievky. Všetko sa to nezie a ten zvyšok si nechávam na varenie. Na hráškový krém, tekvicový krém, alebo na risotto, alebo kdekoľvek potrebujem vývar, tak tam ho použijem. Najskôr si nakrájame cibulu, či na veľké kúsky, alebo na malé kúsky je v zásade jedno, pretože to aj to budeme nakoniec mixovať. Ty varíš doma sám? Alebo máš nejakých pomocníkov doma, že dovolíš niekomu ísť do kuchyne, alebo všetkých vyženie, že vy už potom iba poďte jesť? To ja ich nevyženiem, oni sa nejako moc tam nehrnú. Nehrnú sa, hej, okej. Dobre, takže tuto dáme asi rozpaliť trošku olej, ja ti pomôžem. No, výborne, áno. Môže byť olivový, hej, alebo hociaký? Ja používam olivový, lebo máme. Takže dám. Varešku ti idem podať. Kde máš varešku? Varešku mám tuto hneď v šuflíku predo mnou. Orestujeme si cibulku. Orestujeme cibulku pekne. A ju solíš či nie? Nie, nesolím, lebo vývar je slaný, takže už tam nemusím pridávať nič. Dobre. A budeme ju restovať do sklovita alebo do takého až karamelová? Do sklovita, do zlatista. Tak. Veľmi ma zaujímalo, lebo videla som na internete video, kde bol taký ten hook, že máte si čistiť medzizubnou kevkou pred umytím zubov alebo po umytí zubov. Tak mi teraz povedz proste, ako to je. Je to úplne jedno. A toto si mi presne povedal minulý rok v lete, ja si to úplne pamätám, že ja celá teraz nešťastná, že celý život to robím zle. Takže je to úplne jedno. Je to úplne jedno, či tam dáme hrášok.
Takže je tá prevencia úplne, že základ, čo sa zubov týka, hej? Že to nie je také, že sa zobudím ráno a mám zrazu pokazané zuby. To tak nefunguje, nie. Protože platí taká jedna poučka, že čistý zub sa nepokazí. To znamená, že keď si čistíte zuby poriadne, správne, pravidelne, tak ušetríte veľmi veľa peňazí. A keby si mohol vybrať iba jednu jedinú radu, ktorú by si niekomu mohol dať, nič inému nesmieš povedať, iba jednu radu ohľadom zubov, tak aká by to bola? Choď 2-krát ročne na prehliadku a dentálnu hygienu. A bodka, už iba jedna, to bola iba jedna. Ne. Aha, ty to dáš do jednej vety, tie 3 rady, okej. No? Takže staraj sa o seba vlastne a radšej zaplať pár eur za tú preventívku a vie, že ten doktor je potom slobodný a nemusíte povedať, že máš tu ten kas, keď ho tam nemá. Mňa ešte zaujíma, ja viem, že kedysi sa robí, ja som to počula, že to je, ale nikdy som to teda nestihla aplikovať, keďže mne v tých 14 všetky stoličky už som mala zablombované, že vraj sa dajú nejak zapečatiť zuby detské alebo také niečo? Dajú sa zapečatiť zuby, ale ono to funguje len na zadné zuby a na žuvacie plôžky. To sú miesta, kde vznikajú kazy u zubov, ktoré ešte nie sú celkom prerezané. Okay. Kdežto keď v dospelosti kazy vznikajú väčšinou v medzizubných priestoroch a občas na krčkoch, ale najčastejšie vznikajú v medzizubných priestoroch a tam ti už pečatenie nepomôže. A inak, keď príde ti návšteva, otvárajú ti ústa, že pozri mi toto, alebo čo? Stáva sa taká vec, že proste niekde prídem do spoločnosti, kde ma nepoznajú, čo si sa rozprávame o normálnych veciach, ja neviem, jedlo, dovolenka, bla bla bla. A čo robíš? Zuby. V tej sekunde sa už všetci bavia o zuboch a odrazu sa zhromaždí kopa ľudí a má otázky a hovoria čosi a tak ďalej a tak ďalej. Povarili sme asi pol hodinu plus mínus, zredukovali sme trošku ten vývar, aby toho bolo menej, aby to malo výraznejšiu chuť. Tak si to odstavíme. A vymixujeme. Dobre. To dokonca, keď aj si na niečo zaklopkáš, takže že sa hovorí, že zaklop si aj na zuby, lebo zuby nezhoria, to je pravda? No dobre, tak mixujeme toľko, ako veľmi má človek zuby. Podľa toho, koľko zubov máte, tak dlho mixujete polievku, keď ich nemáte žiadne, tak pasírujete. Polievočku máme a ideme teraz na túto, ako sa volá tá slanina, ktorá nie je špeciálna, iba ju tak voláš? Guanciale. Už to tam môžeme dať? Podľa mňa áno. Dobre, tak to tam daj. Tak ešte asi nie je celkom horúca, nevadí. Budeme ju pomaličky topiť. Budeme ju pomaličky topiť, presne tak. Dobre, takže to by sme mali. Môžeme si to ochutnať. No poď naservírovať. V tomto ja som úplne že slabá v servírovaní, tak dúfam, že v tom ty si dobrý. To neviem. Uvidíme. Na budúce budem servírovať ja a porovnáme si. Tak, ale teraz vyskúšame 2 príchute. Fíha. Jednu vyskúšame s touto slaninkou. A druhú s tým hroznom. No, s hroznom zrovna nie. Ale so smotanou a Podám ti smotanu z chladničky? A poprosím ťa. Kyslú alebo šláhačkovú? Šláhačkovú. A môžeš si... Máš tu, že 10% alebo 33%? No ako chceš. No, 33%. Tak, 33%. Trošku zamiešam. A tam nebude slaninka? Nie, to je v druhej, ale keď chceš, môžeme to vyskúšať aj takto. Podľa mňa daj, veď to máš jak brinzové halušky, vieš, no tiež. Ale najskôr vyskúšame jednu. No dobre. Tak. A ešte tam dáme zo pár lístkov bazálky. No dobre, tak ja idem teda, toto je tá vegetariánska bez slaninky. Áno. No dobre, tak je tam vývar, zavrieme oči. Ňam. Ňam. Fakt tam nebolo treba dávať vôbec sol, že ten vývar to tam úplne ochutil perfektne. Môžeme tú druhú ochutnať so slaninkou? A potom mi povieš, či sa má skombinovať. Vieš čo, ja určite viem, že mne bude slaninková chutiť viac, lebo ja mám slaninku. No áno, ale že či to neurobiť, že... Mňam tá s tou slaninou.
Tá vyhráva. Hej. Dajte si tam slaninu. Mňam. Ale aj tá bazálka je super, ale slanina, vieš, to bazálkou ako nenahradíš. No, takže ja si myslím, že dnešný recept ma znovu len utvrdil v tom, že si výborný kuchár. Ale teda u mňa vyhráva tá slaninková. U teba? Závisí na momentálnej Dobre, tak ja si beriem slaninkovú, keď ty máš náladu určite na tú bazálkovú. Ale ja si tam dám aj bazálku, lebo ja si myslím, že keď to dáme dokopy celé, tak to bude tiež v pohodičke. No dobre. Takže určite si ju skúste uvariť, je to veľmi jednoduchá, rýchla, vidíte, že sme viacej rozprávali, ako varili pri nej. A tešíme sa na vás na budúce. Čo budeme variť? No, budeme variť niečo zaujímavé, budeme variť zubáča. Neviem, že či vy viete, že čo je vlastne v preklade šil po nemecky. Prepáč, že som ti do toho skočila, možno si to nechcel nikomu prezradiť, ale šil je zubáč. Čiže zubáč, zubár. Zubáč. Zubáč, zubár bude variť zubáča. Tak? Tak. Takže na budúce sa môžete tešiť na zubára, zubáča, ktorý bude variť zubáča.